Podzemná križovatka, tu malo ísť metro do Petržalky. Dneska, pokiaľ viem, sa stavajú už 200-metrové vrtule. Manderlang má okolo 60 metrov. Dneska sa nachádzame na Kamennom námestí v Bratislave pri Priori a hoteli Kiev, ktorý je za nami. Prejdeme si to tu so synom Ivana Matušika, nášho slávneho slovenského architekta, ktorý nám porozpráva, ako prežíval tento architektonický skvost so svojím ocinom. V terajšej dobe to bolo špičková stavba. Keď to otvárali, tak to boli polievacie auta. V Nitre, keď to otvárali, takisto tam boli BFPčka, tuším, postavené, aby ľudia teda nemohli útokom zobrať obchod. Prior neskôr expandoval, to bola slovenská firma, tá expandovala do Čiech. To bol taký nezvyklý jav. Pár dní až pár týždňov sedeli hore na Manderlovi a kreslili. Pozor, všetko ručne. Všetko ručne. Nie, jak dneska na počítači. Nie, všetko ručne. Napríklad pod týmto malo byť metro dole a toto boli vstupy do metra. Čo podľa teba potrebuje Bratislavský kraj? Najviac by som povedal, čo by som tu nechcel. Dneska, pokiaľ viem, sa stavajú už 200-metrové vrtule. Manderlang má okolo 60 metrov. Máme stabilné zdroje, sme vývozcami elektrickej energie a teraz si niekto vymyslí, že teda budeme tu mať jeden zdroj, ktorý bude tú sieť namáhať do nemoty, lebo to treba regulovať sústavne. Sa nám snáď podarí aj Petržalka dostať do nejakej zóny, kde bude protihluková stena, lebo keď ideš do Petržalky, tá časť, jak je Einsteinová, to tam počuješ proste stále hluk.